čau pri ďalšom videu. Dneska by to bol taký mikro zaujímavý výletík. Za mňou sa nachádza vchod do hradiska. Je to nejaký taký val. Ani archeológovia tu ešte nespravili nejaký výskum, tak nevedia odhadnúť, aké je to staré. Či to bolo kamenné, drevokamenné, alebo iba nejaké také drevené. Je ohraničený vlastne z troch strán, pričom tuto za mňou je nejaký ten vchod do toho hradiska. A čo je zaujímavé, toto hradisko sa nachádza kilometer západne od hradu Peťuša a zhruba ďalšie nejaké 2-3 kilometre od hradu Pustý hrad. Takže ja by som ukázal, tu je ten vchod na to hradisko. Ešte musím povedať, že ono je zle na mape, nejako označené skoro vôbec ako turistická trasa. Tuto vľavo od toho oblaku by mala byť Peťuša a tam hore vidíme vrchol Pustého hradu. Skúsim to vyzumovať. Tu máme Pustý hrad. Tuto dole je Peťuša, je to tak východne od nás kilometer. Hrad Peťuša je tiež taký menej prebádaný, väčšinou sa orientujú na ten Pustý hrad. Ono s cestou je to zložitejšie, ja som išiel od parkoviska od Ostrej Lúky, kvázi som sa držal popri Hrone, bolo tam nejaké obydlie, tak som to nejako hoci ako krížom krážom, ono to není špeciálne značkované, aspoň z tejto trasy. Takže je to také celkom ťažké sa sem dostať, ešte keď je možnosť sneh, tak všetko sa tak mení. Nejaké orientačné body sú. Tu máme jeden posedík hore. Neviem, či ho vidno, snáď hej. Tu je nejaké také napájadlo. A tu máme ďalší posed, kde si dám niečo na jedenie pravdepodobne. A potom pôjdem spraviť nejaké tie ukážky, lebo na internete som hľadal, sú tam iba fotky, žiadne videá ohľadne tohto hradiska. On má, ako sa blíži k Hronu, tak tam je taký strmý spád a tam má v podstate asi to ten najvyšší vrchol toho hradiska je. Takže vchádza sa tam týmto smerom, pričom je to ohraničené z troch strán. A keď tak pozerám, tak je to super strategické prepojenie. Hradisko Gunda, Peťuša, ľavo od mraku a napravo hore na vrchole je Pustý hrad. Takže veľmi dobre strategické miesto. Ešte blízko by mala byť aj nejaká tá Kúria. To je už toho novšieho obdobia pravdepodobne. Ktorú v 15. storočí vyplenili Turci, keď sa chceli dostať do Zvolena smerom od Breziny popri rieke, asi Neresnica sa mi zdá, ak som to dobre čítal, takže niekoľkých ľudí tam sťali, niekoľkých odliekli a vlastne táto Kúria, to je nejaká taká vetva tých ostrolúckých, čo tam, čo im patrili majetky tu v Ostrolúke a v okolí, tak tí sa ako učlenili, asi nejaká jeho dcera, toho grófa ostrolúckého, tam vytvorila ďalšiu vetvu. Vyzerá to na rýchly obed, niečo natočím. Úplne neviem, kde sa nachádza tá Kúria, musím to ešte nájsť, aj to je celkom také problematické nájsť. Ale uvidím, zatiaľ to není značené ako extrémy, som si nevšimol od tej strany od Ostrej Lúky. Pustý hrad, pekne vidno sa je to.
Takže som tu na posede, z ktorého je celkom dobrý výhľad na pustý hrad, ale teraz momentálne je v oblakoch. Tak idem si dačo prehryznúť. To boli nejaké tie včely, tak dúfam, že nie sú tuto pod strechou alebo sršne. Nebudem musieť stať tu utekať. Takže ideme si pozrieť to hradisko na Gunde. To je v podstate taký príchod do toho hradiska. Ešte raz tu si pozrieme, tam na vrchu vidno pustý hrad. To vedľa kopec Peťuša. No toto je to hradisko na Gunde. Takže ono je to taký val obkolesený z tých troch strán, ako som už spomínal. Taká prístupová cesta. Nájdeme sa pozrieť na ten najvyšší bod. Zvláštne tu nie je vlastne, je to obkolesené takým valom, takou stromovou alejou. Čo to tam máme, divokú mačku? Vál dookola vidíme, je taká alej stromov. Ja som vlastne vychádzal z stade, smerom sem. A je to dookola, ideme na ten najvyšší bod, čo by mal byť. Tam je tam aj nejaký taký posed polovnícky, ale čisto iba na sedenie, bez strechy, tak to je také znamenie.
A tuto dole predpokladám, že bude tá kúria. Vidím tu nejaký taký dom, strechu. Alebo to bude iba nejaká šopa. Neviem, pôjdem to preskúmať. A zaujímavé sú aj oproti, neviem, či to na videu bude vidieť. Ten kopec, on je taký skalnatý a vytvára takú bariéru a vyzerá to ako celkom ďalšie dobré útočište, ktoré by mohlo byť prepojené s týmto hradiskom, minimálne na nejakú signalizáciu, ak by prichádzal niekto smerom od žiaru. Tak pomaly sa dostávame k tomu najvyššiemu bodu, to už je ten spomínaný posed, čo som vravel. Taký letný kabriolet, ja to volám bez strechy. Na posledie niečo taký orientačný. To sú pekné takéto buky. Tu aj označený. Je to fakt strmina. Zhruba na východ od nás je pustý hrad. Skúsim čo lepší výhľad sa ísť. To bude vidno. Teraz sa nám zakryl. A dole nám tečie rieka Hron pod hradisko. Vidno nejakú čističku, pekne staje to. Takže to by mohol byť ďalší orientačný bod. Keby neboli tie stromy tu, tak pekne vidno aj pustý hrad. Peťušu a tak ďalej. Je strašný odmek. Ráno padalo ako divé a teraz sa topí ako divé. Idem skúsiť nájsť tú kúriu, či je to tým smerom, ako si ja myslím, ale všetko tomu nasvedčuje, že to bude tým smerom k Ostrej Lúke viacej.